3, 4. Krajem do maximum a myslím pri tom na teba. To už bolo moc. Na tom nohy, no. Rýchlejšie hovor, ty slabý chyb, nie? Poď. 3, 4. Krajem do maximum a myslím pri tom na teba. Dobre, ešte raz. Cibu som nekto krajal. Počkaj ako. 3, 4. Žiadny umri. Sme. Odpočítaj im to. Počítáš? Raz, dva, tri, štyri. Neboli ste naraz, ešte raz im to odpočítaj. 4. Poďte iba. A proste sa bavíme strašne, úplne sa bavíme o tom, ako som tu teraz plával. Ja nedokážem pochopiť, ako sa mi to podarilo na tejto betónovej ploche. Ja jednoducho som čínsky reprezentant Slovenského tuto. Lenže sa mi to nedarilo, lebo neviem, kde je bazen najbližšie a proste idem čo končí. Stop. Dobre? 2, 3, 4. Aby ste sa zobudili, nový rozmer koncertov, naša nová virtuálna mega show, yo! Čo ešte raz? Ste sa prebudili, nový rozmer koncertov. Už ešte raz. Gestikulátor. Radi sme vás Raz. Aby ste sa zobudili, nový rytmus koncertov, naša virtuálna mega show, yo! Aby ste sa zobudili, nový rytmus koncertov. 2, 3, 4. Aby ste sa zobudili, nový rozmer koncertov, naša virtuálna mega show, yo! A možno neotváraj ústa, on to som zle spravil. 2, 3, 4. Bol to 7. október 6024, Poza, keď sme dva, vymýšľali tieto ide. rímy, aby sme vás pobavili. Vyber si tempo, moment, čo chceš. Keď sa daždi nerozpustí, ja som bázon do teba. Báznil som sa od teba. Budeš mať modrý vidík. Poď. Taký červený. A ešte raz, zdrabiu. Zbláznil som sa od teba. A dobre. Ole, ale ty sa tiež tvár, takže to nečakáš, že čo tu Poď ešte spravil, raz. hej? Romantika najprv. Zbláznil som sa od teba. 2, 3, 4. Zbláznil som sa od teba. Záujem o túto show je už teraz obrovský. Predstavia sa Signature a Marian Čechovský. A ešte poslednú správu. V tom istom takeu. Poďme. To už si išiel moc dopredu. Chalani viac donútra. Pohľady, fejsy. Hlavou do rytmu trošku chalani, aj Olo. Pohľady do kamery. Nesmiať sa. No, Olo, nesmie sa. Vidím ťa, ty kokos, cez kameru. Marek super, Kamil super. Dobre, Nikolka si dobre. Paťa ruku vyššie a viac od seba. Prekrývaš si tvár, tak. Raz, 2, 3, 4. Keď vypovieme mega, vypoviete show. Keď vypovieme mega, vypoviete show. Mega, show, mega, show. A ruku vyššie. A do hlava viac, no. Aj hlavu trochu.
Olo, skús sa tak nadýchnúť. Pozeráš sa do kamery, Kamil? Aj Olo, a skús sa tak nadýchnúť, že... A daj si ju preč, akože tú rúžu potom. Takže. A pozeraj sa do kamery, pekne. Poď, Kamil. A ako ideme, my keď vy poviete mega, my povieme show. Ale potrebujeme muziku, muzičku. Keď vy poviete mega, keď vy povieme mega, vy poviete show! Mega show! Mega show! Máš do svetla? Mám. To je úplný herec. Hej. Perfekt. Hidden, do kamery, hidden, Olo, hidden, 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 konečne. Kedy? Hidden, carry, hidden, CDčko preč teraz pomaly. Marian, CDčko. Okamžite do Blavy, čo najskôr nech si tu. Zruši všetky frajerky, školu a robotu. A pohni si. Okamžite do Blavy, čo najskôr nech si tu. Zruši všetky frajerky, školu a robotu. A pohni si. Nebude ty než povedať zruš? Zruš, 2, 3, 4. Sorry, už si nepočul. Raz, 2, 3, 4. Koľký hopov snáď nás nedokopú. Dobre, Olo, skús sa dať na špičky. A dáte mi refrén, hej? Olo, do kamery sa pozri. A dolu sa pozri. A zahri si to riadne, hej. Dobre, a hlavu viac hore sa pozeraj ako keby. No poď, ideš. Sme mohli natočiť to mega show, toto, ne?